Tak ahojte kamaráti, chcel by som aj popriať krásne sviatky, šťastné a veselé Vianoce, aby ste ich slavili v kruhu rodiny alebo najbližších, ktorých máte radi, v úplnej pohode. Dneska sa vám prihováram tak z auta z ciest, keďže stojím v kolóne smerom na Starú Ľubovňu, máme to tu väčšine zapchaté pred väčšími sviatkami. A chcem vám ešte povedať novinku, predal som 71, čiže predal som traktor. Dúfam, že novým majiteľovi bude slúžiť, aspoň minimálne tak dobre ako mne. Traktor išiel aj s nakladáčom, s vadechou, takže snáď bude spokojný, ja verím tomu, že hej, chcem ho týmto pozdraviť. A vidíme sa v novom roku s novými videami, bude s novým traktorom, keďže už teraz hľadám niečo novšie, tak snáď niečo dovtedy nájdem a tešte sa na nové videá. Čaute.